Takže multimediálna aplikácia sa používa skrátka MMA. Vlastne integruje rôzne typy médií na digitálnej platforme. Je to jeden alebo viac multimediálnych dokumentov, ktorým je vybudované používateľské rozhranie, to je ten interaktívny element, ktorému si na konci niečo málo povieme. Multimediálna aplikácia, môžeme ju chápať ako úlohu alebo súbor úloh, ktoré prostredníctvom užívateľského rozhrania zabezpečujú špecifické služby pre koncového užívateľa. Takže teraz k tvorbe multimediálnej aplikácie. Tvorba multimediálnej aplikácie sa môže rozdeliť do takých 4 základných fáz. To je analýza, následne návrh, potom implementácia, nakoniec kompletovanie. Sem toho patrí napríklad ladenie, testovanie a distribúcia a údržba. Jednotlivé fázy sa môžu a aj sa prelínajú pri tvorbe multimediálnej aplikácie a poznáme také 3 štruktúry multimediálnej aplikácie, a to je lineárna, sieťová alebo cyklická. Takže teraz si povieme k jednotlivým tým fázam tej multimediálnej aplikácie, že prvou je taká príprava a plánovanie, je to nejaký úvodný brainstorming, uvedenie nejakého plánu projektu, rozdelenie úloh jednotlivým účastníkom, návrh scenára a výber prostriedkov, ktoré budú použité v multimediálnej aplikácii. Nasleduje tvorba nejakého prototypu, tu sa využívajú alebo sa musí rozhodnúť, aké sa použijú navigačné štruktúry, treba zohľadniť zásady použitia farieb a písma, určenie rozsahu a hĺbky prezentácie. Potom nasleduje vývoj obsahu. Tu si treba určiť štandardy, vyriešiť otázku autorských práv a výber nejakých vstupných materiálov, ktoré budú použité. Nasleduje integračná fáza, tu prebieha v podstate programovanie a spájanie jednotlivých multimediálnych prvkov do tej multimediálnej aplikácie. Keď je vytvorená nejaká tá multimediálna aplikácia, tak prebieha testovanie. Testovanie v podstate na začiatku sa spraví nejaká kontrola právopisu, potom rýchlosť tej aplikácie, či boli zistenie, či boli splnené všetky požiadavky, ktoré boli v úvode podané. Následne sa opravia tieto nedostatky a doľadia nejaké detaily. Potom posledná fáza je finalizácia a distribúcia. Tu prebieha v podstate už len dokončovanie projektu, testovanie záverečnej predlohy a vytvorenie distribučných kópií, obalov a už následná distribúcia aplikácie. Takže kvalita multimediálna aplikácia by mala spĺňať nasledovné požiadavky, mala by byť správna a spoľahlivá, pružná a modifikovateľná, pôsobivá, interaktívna, odolná voči vonkajším chybám, užívateľa napríklad, mala by byť dobre zdokumentovaná, hlavne zrozumiteľná, tiež dostupná.